ktorá momentálne prebieha, je cena jazdeckého klubu RAM. Je to dvojfázové skákanie. Výška prekážok v prvej fáze je 100 cm a v druhej 105 cm. Po tejto súťaži budeme mať ukážku, asi polhodinové vystúpenie, ukážka práce odboru kinológie a hypológie policajného zboru. Ďalej bude nasledovať súťaž číslo 4, cena Ford Silcar. Po tejto súťaži vystúpenie voltižnej skupiny. A ďalej to bude pokračovať Košickým pohárom na výške 130 cm a mini maxi. Ja viem, ale vlastne ma s tým svojím zapojím. Čo? Aha, Raga, ma dici perché cazzo sto a stare? Sto, vai, sto, sto,